Tieto vajíčka z klietkového chovu nemajú absolútne žiadnu farbu, sú slizké, no riedke zároveň a ako ste videli, škrupinka sa veľmi ľahko láme, čiže nemajú absolútne žiaden vápnik tie sliepky. Idem sa teda pozrieť na slovenskú farmu vo Straticiach, kde sa sliepky chovajú vo voľnom výbehu a pozriem sa na to, ako sa im tam darí a čím ich krmia. Mama got hit by a bus, but thank God it didn't hit us, 'cause we got so much more living to do. Bláte, hen tam ideš do veľkej vody. Práve sme sa presunuli z slepačej farmy vo Straticiach so sisou do Libichavy, správne to hovorím, na Kovačik Farm. Toto je pán Andrej Kovačik. Teší ma, ja som Milan. Ja som Sisa. A ty máš, Andrej, veľmi pozitívny vzťah k sliepkám. Prečo? Neviem, ani neviem. Baví ma to, ja som sa tam našiel. Strašne ma baví ten chov a ten relax medzi tými sliepkami, ale samozrejme v chove na voľno, nie nejak intenzívne, že v nejakých klietkách. Ty tu máš sisa vajíčko. Čo je na tom vajíčku napísané? Totiž to ja vždy, keď idem do potravín, tak vidím, že sú tam nejaké označenia, ale neviem, čo tie označenia znamenajú. Vieš mi povedať, Andrej? Vieš nám povedať? A je tu jedna SK. Jednotka znamená, že sú nosnice chované vo voľnom výbehu. SK znamená, že to je teda vyprodukované na Slovensku. A môže tam byť ešte dvojka, trojka, hej? Môže tam byť dvojka aj trojka. Dvojka znamená, že sú chované na podstielke a trojka, že sú chované v klietkach. Mne ešte napadlo, ja teraz, keď držím toto vajíčko, ono je trochu špinavé. Oni sa neumývajú? Je to v poriadku, že sú tam nejaké, asi nepoviem, do videa výkaly? My vajíčka neumývame vôbec. Toto nie je nejaká hrubá nečistota, je to také... Niekde také, tam aj pierka bývajú. Áno. Neumývame vajíčka len kvôli tomu, lebo vajíčko obsahuje také mikropraskliny, teda mikrodierky a v prípade nejaké nečistoty by sa mohlo niečo dostať aj do toho vajíčka. A tie tvoje sliepky sú teda šťastné, ne? Spokojné. Ja boli sme na tej farme, tam si tak pobehovali. Čím ich krmíš? Nepoužívame žiadne náhražky. Dávam si zmes vyrobiť podľa vlastnej receptúry a moja zmes tvorí tri komodity. Je to pšenica, kukurica a soja. Sliepka potrebuje samozrejme aj kvôli tomu, aby vyrobila to vajíčko, ten vápnik, takže dávame sypký vápenec a to je celé. My si do zmesi každý večer pridávame pre sliepky pšeničné klíčky. Je to obrovské množstvo vitamínov, enzymov, neviem čoho možného. A mne sa zdá teda, že tie vajíčka sú odo mňa iné, neviem. Keď si porovnáš praženicu z vajíčka jednotky a praženicu z vajíčka trojky, je tam reálne cítiť nejaký rozdiel chuťový? To musíte povedať vy. The mama's old man was named Fred. And mama still liked to get it on in bed. But when Fred had a few too many, well, his performance was poor. And now mama could be quite demanding. So she and Fred, well, they came to an understanding. And mama set out on the prowl, looking for more. Ooh, mama got hit by a bus. Well, thank God it didn't hit us. 'Cause we got so much more. OK, Sisa, tak ideme, nie? Už sme si spravili praženicu. A ja nikam nejdem, daj. Tak, OK, tak čau, maj sa. Mama got hit by a bus, but thank God it didn't hit us, 'cause we got so much more.